Teraz ti poviem, Miky, si mi zavaril, som sa riadne aj v riti zapotil. Budem hovoriť o svojej kočke, lebo tam je jedna mačke, druhá mačke, tretia mačke. Mám žien po piči veľa, som z púšte, z Alžírska, som zviera. Kamarát, ženy sa mi hádžu, sme tam aj pod lietajúci koberec, aby si vedel, že nie som len taký krivý lietajúci kredenc, kámo. Ženy, to je môj život, to je moja ratolec. A teraz ti poviem, ženy, chcem jesť vašu zmes do piči. Či je to šalatová, zelenová, papriková, kapustová, všetky budete predo mnou stáť do hola, kráčať na zemi a prosím na topo. Daj mi ešte raz, povedz mi to, urob 10 klikov. A ja ti poviem nie, dober 10 špendlíkov, napkaj mi dojč, nech mám lepší pocit, nech mi váte tvoj kokos, lebo moja žena musí pochopiť, čo je k sexu postoj. Silonky na hlavu, kokos do ríti. A v ústach a potom povieš, vy si vyjebaní bandíti, hej! A teraz som povedal asi tak všetko, už iba spomeniem bukáke, otvor ústa a čapujem ti do škona a dám ti prústa!